Volám sa inžinier Gejza Sani, som systémový inžinier. Téme huminových kyselín sa venujem približne 20 rokov v spolupráci s množstvom odborníkov z výskumných ústavov a vysokých škôl zo Slovenska aj zahraničia. Výsledkom spoločnej práce na tejto téme sú desiatky medzinárodných odborných publikácií z oblasti životného prostredia, krmiva pre zvieratá, aktivácie pôdnej úrodnosti a prevencie zdravia ľudí. Poznatky z výskumu a vývoja sú pretavené do našich produktov značky Humak, ktorých odbyt sa realizuje na domácom aj v zahraničnom trhu. K huminovým kyselinám som sa nedostal náhodou. Ako alternatívnu liečbu som dostal a použil tento neznámy materiál osobne pri vážnom zdravotnom probléme. Po ozdravení som sa rozhodol zvyšnú časť života venovať výskumu tohto materiálu, využiť jeho vlastnosti s cieľom pripraviť produkty na prevenciu ochrany ľudí pred civilizačnými ochoreniami. Pre zabezpečenie potrebných prostriedkov som založil spoločnosť Humak s.r.o. Názov z významu slova humic acid, huminová kyselina. Postupne boli vyvinuté produkty pre pôdu, zvieratá, životné prostredie a z odbytu týchto produktov som financoval dlhé roky vývoja a výrobu produktov pre ľudí. Nie je to pre mňa iba podnikanie alebo pridanie ďalších výživových doplnkov na trh. Je to téma, ku ktorej som sa dostal cez osobnú životnú skúsenosť a ktorej som postupne venoval veľkú časť svojho života. Programom každého dňa je štúdium a overovanie, aký majú vplyv na ľudský organizmus prírodné huminové kyseliny. Našiel som spôsob aktivácie suroviny pre zabezpečenie ich vyššej účinnosti. Objavil som možnosti využitia nevšedného vnútorného obsahu a vlastnosti látky, ktoré sa núkajú použiť pre zdravie ľudí. Vedomosti a použiteľné poznatky pre využitie huminových kyselín ľudským organizmom sme získavali z výskumu, hlavne použitím produktov na monogastrických zvieratách, ktorých organizmus je podobný tomu ľudskému, majú podobnú stravu, podmienky pre život, prežívajú stres a podobné. Pozoruhodné výsledky nás posmerovali aj v súčasnosti posmerujú usilovne pracovať na tejto téme s cieľom vývoja produktov, ktoré sú napomocné pri riešení často neriešiteľných problémov zdravia. Naše produkty pre zvieratá sú už využívané v chovoch zvierat veterinárnymi lekármi, preventívne aj terapeuticky. Preto moja ďalšia práca smeruje ku klinickému testovaniu produktov a ich využitiu v lekárskej praxi. Prírodné huminové kyseliny, ktoré my používame, sú prírodné látky, ktoré sú súčasťou huminových látov, tzv. Leonarditu, ktoré vznikli humifikáciou rastlinnej hmoty pralesov v období eocénu. Majú cirka 35 miliónov rokov. Ich ťažba sa vykonáva banskou činnosťou z povrchových baní. Každé ložisko má unikátne vlastnosti. Tieto vlastnosti ako obsah ťažkých kovov musia splniť prísne kritériá pre humánne použitie. Naša spoločnosť je súčasťou konzorcia, ktoré vlastní takéto ložisko. Vďaka tomu vieme poskytovať štandardnú výstupnú kvalitu našich produktov. Naše produkty sú zabezpečené ochrannou známkou a je v príprave aj patentová ochrana výroby. Huminové kyseliny sú silou prírody. Ako prirodzená súčasť pôdneho humusu zabezpečuje úrodnosť pôdy, základný potravinový cyklus pre zvieratá a aj človeka. V prírode majú veľmi dôležitú úlohu, zabezpečujú humifikáciu rastlinnej biomasy, sú potravou pre pôdny život. Sú bioaktívnym hnojivom, stimulátorom pôdnej úrodnosti. Pomáhajú vytvárať a prenášať živiny, viazať vodu v pôde, vytvárať podmienky pre život rastlín, krmív pre zvieratá a potraviny pre ľudskú populáciu. Preto ja huminové kyseliny nevnímam ako módny trend. Vnímam ich ako látky, ktoré sú s prírodou spojené od začiatku, len sme o tejto hybnej sile prírody skoro nič nevedeli. Sú predmetom záujmu hlavne v posledných 30 rokoch. Roky sme sa zaoberali tým, ako tento materiál pripraviť tak, aby si zachoval svoje prirodzené vlastnosti a zároveň bol použiteľný v praxi. Preto hovoríme o aktivovaných prírodných huminových kyselinách. Práve aktivácia a spôsob spracovania sú podľa nás jedným z kľúčových rozdielov produktov Humak a inými huminovými produktami, ktoré sú spracované chemickou cestou na soli huminových kyselín. Naša práca nezačala pri výživových doplnkoch pre ľudí. Začínali sme pri pôde, pri zvieratách. Práve tam sme dlhé roky sledovali, ako huminové látky a jeho aktívna zložka huminové kyseliny fungujú v praxi. Pôda, rastliny, zvieratá a človek sú navzájom prepojené.
To, čo sa deje v pôde a v potravinovom reťazci, sa nakoniec dotýka aj ľudského organizmu. Humak Natív preto vznikol ako prirodzené pokračovanie tejto práce, ako produktový rad pre ľudí. Dnes žijeme v prostredí, kde denne prijímame množstvo látok zo stravy, vody a okolia. Práve preto je traviaci trakt veľmi dôležitým miestom, kde sa rozhoduje, čo telo využije a čo by sa malo z organizmu prirodzene vylúčiť. Huminové kyseliny sú voľnomeničom, známe svojou schopnosťou viazať vybrané látky, toxíny a ťažké kovy v tráviacom trakte. Obsahujú všetky v prírode sa vyskytujúce mikroživiny a stopové prvky, všetky prírodné aminokyseliny v chelátových väzbách, prístupné pre príjem organizmu v tráviacom trakte. Preto sa o nich hovorí v súvislosti s trávením, strebávaním živín a každodennou starostlivosťou organizmus. Ovplyvňuje mikrobióm v črevnom trakte, čím priamo vplýva na rast imunity organizmu. Humak Natív je výživový doplnok. Nie je to liek a nenahrádza lekárskú starostlivosť. Je určený pre ľudí, ktorí chcú svoj organizmus výrazne detoxikovať aj od uložených toxínov, podporiť imunitu svojho organizmu prirodzenou cestou. Základ produktového radu je Humak Natív v kapsuliach alebo v prášku. Pre ľudí, ktorí chcú podporiť imunitu, máme variant s vitamínom C, selénom a zinkom, alebo tekutý Liquid Immunity Booster. Pri trávení je určený produkt Liquid Digestion. A pre ľudí, ktorých zaujímajú rastlinné kombinácie, máme aj Humak Natív s makou alebo Humak Natív s graviolou. Každý produkt má svoje miesto pre uplatnenie, ale základ je rovnaký: aktivované prírodné huminové kyseliny. Ak človek Humak Natív začína, odporúčame začať postupne. Nie je potrebné hneď začínať vysokou dávkou. Dôležité je zapiť produkt dostatočným množstvom vody a pri užívaní liekov dodržať časový odstup. Pri vážnejších zdravotných ťažkostiach je vždy vhodné poradiť sa s lekárom alebo odborníkom. Našou snahou je informácie a poznatky o tejto téme rozšíriť pre rozhodovanie o ich použití. Mojím cieľom je, aby ľudia prínosu huminových kyselín pre svoje zdravie lepšie porozumeli. Nechcem, aby Humak Natív pôsobil ako ďalší módny doplnok. Je to výsledok dlhoročnej práce, skúsenosti a presvedčenia, že príroda nám ponúka látky, ktoré sú nápomocné pri mnohých zdravotných problémoch. Ak vás táto téma zaujíma, sledujte Humak Natív. Postupne vám vysvetlíme viac o huminových kyselinách, produktoch a ich praktickom využití. Ďakujem za pozornosť.